A nejaký dropshipping obchod web na Slovensku. Na Slovensku nepoznám, ale poznám Webareál. Počkajte, môžeme sa skúsiť na to pozrieť. A inak, toto je Webareál. Webareál je, web je jeden z lokálnych dropshipperov. Ja vám to nazdielam aj tutok. Maličký moment. Toto, toto. tak tu na to vidíte. No, WebAreal je inak platforma, ktorú odporúčam pri, pri e-shopoch. Ja s ňou mám veľmi dobré skúsenosti, dlhé roky ju používame. A oni majú, priatelia, pozrime sa tu na hore, dropshipping. Umožňujú vám založiť si v podstate lokálny dropshippingový e-shop. Takže pokiaľ sa chcete si omočiť nohy v dropshippingu na Slovensku, myslím, že funguje aj na Slovensku, alebo v Čechách, to neviem, pozrite si to, tak toto je jedna z vecí, ktoré by som určite, určite odporúčal. Môžete si to vyskúšať zdarma, máte, máte možnosť vybrať si nejaký sortiment, takže vidíte, toto je práve výhoda, že máte dodávateľa a vidíte, že ko, aký sortiment, to znamená, že toto je napríklad akoby veľmi dobrý segment. Dom a bydlení, zahrada, hračky, voľný čas. Hej? Bezpečnostné kľúčenky. To sú také fancy záležitosti. Že v tomto naozaj by som povedal, že keď si chcete vyskúšať trošku to obša, obšahať dropshipping na Slovensku, tak do tohto by som im kľudne, kľudne išiel. Netreba priznávať na e-shope, ktorý by som vlastnil, že sa jedná o dropshipping. V princípe nie, myslím si, že nie. Nie je, tam, nie je tam žiadny zákon, ktorý by to vyžadoval, ale samozrejme, čo je dôležité, je, že je dobré komunikovať ľuďom dlhšie dodacie lehoty. Takto, priatelia, zákazník nemá problém s tým, že tovar je, sa dlhšie doručuje, alebo odtiaľ alebo odtiaľ, len to musíte transparentne komunikovať, to je jedna vec. A druhá vec je, už niekoľkokrát som na sociálnych sieťach zachytil minimálne dva e-shopy, teraz neviem, možno vy budete vedieť, kľúde to napíšte, ktoré práve idú týmto modelom a robia to strašne, strašne nešťastne. Veľa ľudí je naštvaných, nedostanú peniaze, nedostanú tovar, Takže má to obrovské riziko v tom, že tá nespokojnosť tých zákazníkov je naozaj veľmi veľká a vy si potom koledujete o, o veľký prúser. Takže e, toto takisto treba mať na pamäti. A ja by som teda bol, bol transparentný, ono veľa ľudí vôbec netuší, čo je dropshipping. To znamená, že keď vy to začnete zákazníkovi vysvetľovať, e, tak e, takisto nemusíte dobre pochodiť, lebo on tomu nebude rozumieť. Hej. Čiže Napríklad budete posielať z Číny a viete, že to bude dlho trvať, tak musíte niekoľkokrát opakovane tým zákazníkom komunikovať, áno, posielame to z Číny, uh, bude to dlho trvať a musíte mať dobrú zákaznícku podporu, že tam budete mať ľudí, ktorí budú zdvíhať telefóny, ktorí budú odpisovať načety, ktorí budú odpisovať na maily, že áno, máme vašu objednávku, evidujeme ju, pracujeme uh, na nej, hej? čiže toto je niečo, čo treba mať akoby pozichrované, lebo tam je nejaký downsize, tam je nejaký nejaká nevýhoda toho storu. Treba mať živnosť alebo SROčku, áno, buď alebo živnosť alebo SROčku, jednoznačne. Toto je dobrá otázka, One Product Store, ja by som, ako som hovoril, ja by som sa zameral na kvázi akoby charakterový e-shop, tak to nazvem, alebo Hej, čiže nebudem mať, budem mať, sek, budem mať produkty z kategórie pivo, alebo víno napríklad, hej? alebo kuchynské náčinie, ale môžem tam mať všetko, čo súvisí s pivom. Podľa mňa jednoproduktový e-shop je dobrý začiatok, zase vyskúšať si ten proces a tak ďalej, ale hej, keď už som tam mal nejaké jakoby, také fancy otváraky na pivo, tak som si hovoril, že dobre keď už sa mi podarilo dotiahnuť toho zákazníka na ten e-shop, tak by bola škoda, keby si tam nemohol vybrať viacero z tých vecí, ktoré by ho mohli zaujímať. To znamená, že z toho otváraka na pivo som ten sortiment postupne rozširoval na nejakých 50 položiek. Hej? Čiže 20-50 to je akoby celkom taký dobrý, dobrý štartér, že s tým by sa dalo začať.